Ahojte ľudia, dneska po dlhej dobe, no ale že fakt po druhej dobe si ideme zahrať hru menom Plants vs. Brainrot. No, no, ani som to ešte ani raz nezapol, ale som fakt rád, že točím po dlhej dobe video. Keby ste sa pýtali, že prečo, tak to preto, lebo som mal rozbitý mobil a Barča mi nechcelo ho dávať do dopravy, tak ešte k tomu, že toto, som bol chorý. Tak preto, takže by som bol rád, keby som obnovil svoju komunitu. Mám ešte malú komunitu, ale to neriešte. Strašne malú komunitu mám, ale to nevadí. Ja sa do veľkej komunity dostanem. Uvidíte. Dobre, k tejto hre ako... no dobre. Nedá sa tu stylovať nič. Dobre, priznám sa, bavím aj stylko, ale to je druhá vec, hej. Toto teraz neriešime, hej. Tulimer trojčina, ok. Ja chcem stylnúť. Toto. Ja ho chcem stylnúť. Halo. Nedáš sa tu tradovať. Evart. Aha, nemám. Dobre, idem tam. No. Po 100 000 rokoch by sme mohli začať konečne točiť normálne videá. Slabobranie. Team Cheese. Takže Team Cheese tam ide. Yes. Ok. No, takže vidíte, aký mám skin, ne? Dobre, no, vidíte. Viete, že som custom gendol. Ale dobre, bavím aj stylko, hej, dobre. To neriešime. Môj name tag. To, keď budete chce, stačí ma pridajte. Ja. Počkajte, ja ju doničím do toho bananita do finita. Podzávaj. Kaktusy. Nie, vysračky. To nehovorím vám, diváci, ja viem, vy ste moje lásky. Ja vás mám bok u srdca. Ja milujem tieto videá. Takže tu je tu fľuľa, okno. To, co je, ja ho chcem. Nie, svinie. Fuse machine. Si derbe. Ja ju chcem. Sadnám toto. Pipi kiwi. A toto dáme jak nič ja. Dobre, ľudia. No. Som si kusno. Dobre, to neriešim, čo som teraz hovoril, ale ideme sa kúknúť, co je v shope. To je styl Brainrot a Grow Garden dokopy, no takže paradzina. Ešte táto hra bude mať problém s nimi. Takže dobre, 200
10 miliónov. No, 20. Pipi, kiwi. Okno. Juhas. Gold, tripy, tropy. Tropa, tripa. Bam, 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 bam. Dobre, no. Čo by som chcel ešte povedať? By som bol rád, vám za chvíľu ukážem moju baseku v Steelku. Som vám chcel ukázať, že či dačo netrejdenete do Grow Garden. Bo bardzo Steelkou nebavím, iba na eventy. Albo перше pójdeme zabaviť Santu. Pójdeme pierwsze zabaviť z Growko. To až v ďalšom videu. Ale to budem točiť ešte dneska, takže bude v pohode to. Bambínek rostliny. OK, no. Po ten čas, čo som nenatáčal, no tak mám nový účet. Už nemá ten rohlík SK10, čiže len nepýtať, čo s ním je. Ale... Ja skúšam to dať aspoň nejakú. A musím mať Rebirth. Dobre, no. Kus... Aha, toho chcem, lebo minulé mi ušol. Bim, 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 bim. Mám jednu vec, ktorú by som chcel pogiftovať do Grow Garden. To je súťaž o Windy Night Owl, ktorú chcem podarovať. No nie podarovať, dať súťaž o ňu. Ale to až keď dá podmienky. Musíš mať odber, musíš napísať komentár a musíš lajknúť video a napísať svoj name tag. OK, predal som svoje brainloty. No. OK. Legenderka. Elefanto, kokofanto. 40 dolárov za sekundu. Mňam. Takže, co máme ešte tu? To bude záchrana pumpkin. A strawberry. Ale môžem mať iba 5. Yes. Tu, ideš ty. A nie, ty. No, jak vyšla to tá nová hra 99 noci, mám v nej dosť dobré veci, ako je Alien. Potom mám ešte... jak sa volá? Toho. 365 noci, takže budem točiť dlhé video, nakedy, strašne dlhé, nakedy cez
neviem, keď budem u babky, keď budem mať času jak švinia, tak budem točiť video s kamarátom asi, lebo on to trehali tiež. A bude veľmi dobré video z tých 99 noci, ale budeme to točiť minimálne 4 hodiny, takže 4 hodinový playlist, kde bude ja a kamarát, bo bratranec, neviem ešte kto bude za mnou točiť. Nie, teraz na stoko nemám peniazy, ja som chudobný. OK, no toto získame. Rainbow. Tulimeu, tuličina. OK. Posunieme sa v tejto hre a rád by som vám ešte povedal, že toto video vyjde hneď po natočení. Takže čau.